Reza je známý tým, že počas celých dní v barbershope a v salone vlastne spieva. A do toho začal spievať aj Attila. Opa, čipa! Ale roztočil to tady Attilka, měl místo mikrofonu ručníček, držel to jak 20 deka točeného. Spievali naraz, jak sa to začali pretekať, že kto celú pesničku pozná, tak sa tu zhrnul celý tanec, všetci začali tancovať, zabávali sme sa. Udial show, tohle proste je Lucky Royal, to tak je. To je ta show, to je ta atmosféra v Lucky Royal. Attila je úplný showman, tak to sa dalo čakať, že takéto niečo tu vznikne. Lucky ten tancovať cigánske žiaľ nevie, a tak dá tam svoj breakdance. Nie je tam napísané barbershop, ale tu nekedy nevyzerá jak barbershop. A tým pádom Bašavel je tak či tak, keď chcem alebo nechcem.